Vo funkcii hlavného kontrolóra mesta Žarnovica vystriedala po mnohých, mnohých rokoch nová pracovníčka, zamestnankyňa, ktorá prešla konkurzom, a táto práve pani inžinierka Balková je mojím dnešným hosťom našej rubrike. Takže vítajte u nás. Ďakujem. Aj keď som teda ja u vás momentálne. No a keďže som vás takto predstavil, že ste nová hlavná kontrolórka, tak taká všeobecná otázka najprv. Prečo ste sa dali do takejto verejnej správy? Alebo boli ste už predtým vo verejnej správe, ako v nejakej funkcii? Tak pracovala som od roku 1991 na úrade práce. Začínala som teda na obvodnom úrade práce Nová Baňa, pracovisko Žarnovica. V tej dobe a teda ešte v dobách ďalších bola táto inštitúcia, hoci prešla rôznymi organizačnými zmenami verejnou správou. Od roku 2004 sa stala vlastne po určitých zmenách a teda zákonom štátnou správou, takže som pracovala až do teda nástupu na túto pozíciu v štátnej správe. Takže nejaké tie postupy spoločné vlastne k mestu, nejakým prirodzeným vývojom. Rozhodla som sa vlastne na základe zistenia, že takéto výberové konanie bolo vypísané mestom, a v podstate zvažovala som viacero aspektov. Jednak to boli nejaké skúsenosti z predchádzajúcej zamestnania, a zároveň to možno po mnohých rokoch bola pre mňa aj možnosť, vlastne taký benefit, pracovať v mieste trvalého bydliska, nakoľko som striedavo pracovala v Žarnovici, v Žiari a vlastne od toho roku do 2004 v Banskej Štiavnici. A odtiaľ ste aj odchádzali sem? Áno. To bolo vaše posledné pôsobisko, hej? Čiže tam ste sa rozlúčili a prešli ste teda do Žarnovice. Je toto teda moja laická predstava o hlavnom kontrolórovi, je tá, že v prvom rade musí ovládať samozrejme tú ekonomiku, ale aj teda právne stránku veci, teda takéto samosprávy. Je táto predstava, moja teda predstava, správna? Je to to, čo vlastne, čo je náplňou takého hlavného kontrolóra? Áno, je vlastne náplňou je kontrola, tak ako je to v tej pozícii už vlastne určené. A vlastne je to zisťovanie skutočností a postupov, či teda sú zákonné postupy, či vlastne v tomto prípade obec alebo mesto teda postupuje v súlade so zákonom a v súlade s právnymi predpismi, či sú teda tie postupy správne. V podstate povinnosti kontrolóra vyplývajú priamo zo zákona o obecnom zriadení a úzko súvisia so zákonom 502, teda so zákonom o finančnej kontrole. No a ako to v reáli vyzerá? To znamená, že cez vás prechádza všetko? Alebo je to v podstate na vás, že čo si vy vyberiete a kontrolujete to len námatkovo, že dneska idem, ja neviem, kontrolovať túto hlavnú knihu z ekonomiky, zajtra si zoberiem nejaké zmluvy a tak ďalej, alebo musí to cez vás prejsť všetko, čo sa pohybuje tak papierovo? Oblasť, vlastne, ktorú hlavný kontrolór mesta alebo obce kontroluje, veľmi široká, a v podstate kontrolór postupuje na základe plánu kontrolnej činnosti. Tento plán kontrolnej činnosti v súlade so zákonom o obecnom zriadení predkladá dvakrát do roka na schválenie obecnému zastupiteľstvu, čiže sú to polročné plány kontrolnej činnosti, na základe ktorých postupuje. Samozrejme, výber je na zvážení jednak kontrolóra, jednak musí kontrolór aj na základe rozhodnutí zastupiteľstva vykonať kontroly, ktoré vlastne sú na podnet poslancov. A teda vlastne, ale v prvom rade na základe toho plánu kontrolnej činnosti. Kontrolór okrem tých vykonávaných kontrol má aj ďalšie povinnosti, jednak zo zákona o obecnom zriadení, jednak zo zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy. Čiže pochopil som, že teda nejde všetko cez vás, hej? Že všetko, čo ťa to... Áno, zvažuje aj kontrolór, samozrejme, to, čo je podstatné alebo nutné prekontrolovať, môže to byť aj na podnety poslancov a teda môže doplňať, tak ako to bolo aj na poslednom zastupiteľstve, že na podnet poslanca a obecnej rady bol doplnený plán kontrolnej činnosti o nový výkon kontroly na prvý pol rok 2015.
Môžu sa na vás obracať napríklad aj občania? Ako občan má možno podozrenie za nejakou, ja neviem, uzatvorenie nejakej zmluvy, ktorá možno nie je košer, a obratím sa na vás ako hlavnú kontrolorku, že skúste sa pozrieť na toto a toto, nevidí sa mi to. Tak nevylúčuje určite aj nejaký podnet, sme verejná správa, že tam ten termín verejná je dosť dôležitý. Samozrejme na základe podnetov zamestnancov, občanov môže zvážiť kontrolór určite zaradenie nejakej takejto kontroly do plánu činnosti. Kontrolór môže nakoniec v určitom prípade kontrolovať aj vlastne vykonať šetrenie sťažnosti, ale kontroluje aj napríklad vlastne priebeh a prešetrenie a vybavovanie sťažností, tak ako som to vlastne robila aj v svojej prvej kontrole za predchádzajúci rok. Čiže môžu sa teda aj na vás, treba ešte povedať pre divákov, ktorí nevedia, že vy nepodliehate pod mesto, alebo respektíve pod primátora, ale podliehate priamo pod zastupiteľstvo. Ano. Teda vy kvázi môžete kontrolovať aj činnosť vedenia mesta, aj by ste mali. Áno, vlastne kontrolór v tej svojej náplni kontroluje chod mesta a jeho príspevkových a rozpočtových organizácií, v tomto prípade, v našom prípade mesta Žarnovica sú to 4 rozpočtové organizácie. No a môže teda kontrolovať aj ďalšie inštitúcie, ktorým sú poskytované prostriedky z verejných zdrojov, teda z rozpočtu mesta. No, ste nová vlastne v tejto funkcii, tu v Žarnovici, myslím, na tejto pozícii, fungujete nejaké asi 2 mesiace. V akom stave ste to tu našli? A teraz myslím túto funkciu po pani Mníchovej, ktorá bola z môjho hľadiska, teda ako ju ja poznám, puntičkárka. Tak ako vám, aký stôl vám nechala? No, myslím si, že z jej teda povinnosti určite veľa, ktoré na prvý pol rok bolo potrebné splniť, splnila. Bola to dôsledná, teda je to dôsledná žena, ktorá teda vykonávala svoju prácu precízne. Vidím to aj vlastne v tých podkladoch, ktoré som po nej prebrala a vlastne v dokumentáciách, ktoré som prevzala. A teda ako ona vykonávala aj v prvom pol roku nejaké kontroly, ako vo veľkom objeme tie, čo boli z plánu kontrolnej činnosti. Dobre, teraz zase z inej strany, už ste v úvodzovkách nejaké 2 mesiace v tej funkcii. V akej pozícii a v akom stave ste našli mesto? Hoci teda som skoro druhý mesiac, už teda v tejto pozícii je to ešte príliš krátke obdobie, tak ako som spomenula, vlastne to pole pôsobnosti kontrola, tá kontrolná činnosť a objem teda toho kontrolovaného je veľmi veľký záber, takže za v nejakých 1,5 mesiaca zhruba je to príliš skoré obdobie na nejaké hodnotenie a rezume. Ale čo sa týka teda agendy kontrola, určite to tu bolo v poriadku a pani kontrolka bola naozaj pedantným zamestnancom tohto mesta. Tak ale myslím aj tak, keby zrovna, že ste len teda tie mesiac a pol, alebo teda 2 mesiace, tak keby ste tu už teda, tak by ste určite našli nejaké nezrovnalosti alebo dokonca kauzálne záležitosti, teda, že ktoré teda tu ozaj nemali čo robiť, alebo nemalo sa ešte to takto spracovať, alebo... Hej, tak preto sa vás pýtam, že či ste našli niečo... Zatiaľ som nezistila žiadne závažné skutočnosti. Tak a teda uvidíme, čo priniesie ďalšie obdobie. Dobre, čo, ja neviem, či sa to dá takto paušalizovať, na čo sa v úvodzovkách, ale laicky, chystáte najbližšie? Čo chcete, možno nejaké oddelenie, odvetvie, možno máme tu teda nejaké SROčky kontrolovať a čo tam sa chcete, na čo zamerať? Čo je taká... V pláne vlastne kontrolnej činnosti na tento pol rok ešte mám 2 kontroly a je to vlastne kontrola zmluvných vzťahov, teda nájomných zmluv, ich tvorby, rozpočtovej organizácie mesta. A druhá kontrola, to bola tá, ktorá bola pridaná vlastne zastupiteľstvom na poslednom zasadnutí, je kontrola zameraná na vyrubovanie poplatkov za komunálny odpad pri novonarodených deťoch a občanoch, ktorí vlastne prišli a dotrvalého pobytu v meste Žarnovica v rokoch 2010 až 2014. Čiže tieto 2 kontroly. Zároveň v tomto období sa rieši tvorba návrhu záverečného účtu mesta Žarnovica za rok 2014 a
Tam ako kontrolór mám podľa zákona povinnosť dať odborné stanovisko k tomuto návrhu rozpočtu na najbližšie zasadnutie zastupiteľstva. No a samozrejme, teda ku koncu pol roka budem chystať plán kontrolnej činnosti na najbližší pol rok. Takže toto by mali byť v najbližšom období moje najbližšie povinnosti. Kroky. Tak, nech sa vám už len v novej funkcii darí a páči v tomto meste, však ste domáca vlastne. A ja ďakujem za rozhovor. Ďakujem vám pekne, dovidenia.